hlavných úlohách v slovenskom znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažiová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Beatrix Müllerová, Mária Siváková, Katarína Zubácka, Iliana Medvidová, Eva Vanková a Ján Zeman. Skrytá vášeň. Toto je veľmi vážny problém. Nemyslíte si, že je to pre mňa ľahké? Veď my to chápeme, srdiečko. Ale prosím ťa, prestan sa už tváriť tak zúfalo. Pretože všetci sme z toho smutní. A hlavne ja, ktorá by som ani nemala. Ale predsa sa cítim vinná. Veď to nie je spravodlivé. Chúďa mama sa stala obeťou ohavného incidentu. Čo ona môže za to, že sa tvoj otec načisto zbláznil a že tvoja mama ho chce zabiť? Nikdy by mi nenapadlo, že tým, ako som si chcela získať Leonidasovú dôveru, sa zo mňa nedorozumením stane jablko sváru vraj vášnivého a zúrivého manželského trojuholníka. Ako by som bola nejaká femme fatale. Ach nie, ale ten posledný škandál bol naozaj hrozivý, lebo musela zasiahnuť polícia. Áno, veru, tak. Otcovi naparili dosť masnú pokutu. Mamu zadržala polícia a potom im obidvom zakázali vstup do klubu. Je to naozaj hanba. Stále si však myslím, že najlepším riešením bude, keď ja odídem preč. Nie, na to nemyslím, mama, v žiadnom prípade. V tejto chvíli som už dávno mala byť u Maoriov. Nie, nemusíte sa kvôli nám obetovať a už vôbec nie potom, čo ste sa k nám zachovali tak čestne. Prečo sa radšej nepokúsime nájsť iné riešenie problému? Áno. Dobre, priatelia, je mi ľúto, ale debatu budeme musieť odložiť na neskoršie. Ponáhľame sa na prehliadku. A ak okamžite nevyrazíme, uvidíme už len jej koniec. Ja za vami hneď prídem. Ešte sa pozhováram s Antoniom. Dobre, ako chceš, ale nezdrž sa dlho. A ty, kedy nás prídeš pozrieť? Pamätaj, že v našom dome si vždy vítaný. Čakáme ťa. Čaute, zlatička. Čau. Miláčik, robím ti len starosti so všetkými tými problémami. Nie, nemusíš sa cítiť vinný, Antonio. Nemôžeš za to, ako sa správa tvoj otec. Dobre, ale ani ty nemôžeš za to, čo sa stalo s doňou Raquel a Evou. Teda tvojou vlastnou mamou. Láska moja, pozri sa. Ak cítiš, že celú tú situáciu nezvládneš a myslíš, že najvhodnejšie riešenie bude odísť od Evy, tak poď bývať ku mne. Viac nerozmýšľaj. Môj dom je dosť veľký pre nás oboch. U mňa ti bude dobre, uvidíš. Nie, Antonio. Nie je vhodné, aby sme začali spolu bývať. Mojou povinnosťou je v tejto chvíli byť pri Rejesovcoch. Aspoň na nejaký čas. Znamená to, že ma už neľúbiš? Nie, ľúbim ťa. Tak to nehovor, hlupáči. Ľúbim ťa. Každým dňom ťa ľúbim viac, Antonio. Ľúbiš ma? Samozrejme, že áno, miláčik. Nemusíš sa to pýtať. Tak teda nebudeš viac veriť tým klamstvám Normy a jej sestier. Jediné, čo chcú, je rozdeliť nás a zničiť tak našu lásku. No tak upokoj sa, pokojne. Musíš si šetriť sily, Fernando. Tvoj stav je veľmi vážny. Chcem, aby odišla. Nechcem ju viac vidieť. Nech odíde. Norma nám chce len ublížiť. Dosť. Upokoj sa, láska moja. Upokoj sa. Už prišla sanitka, senora Gabrielita. Poď do na Fernanda. Nech idú dnu. Fernando, pokojne lež. Miláčik, sú tu lekári. Postarajú sa o teba.
Musíš sa uzdraviť, láska. No tak, miláček, vydrž, vydrž. Len pokojne, Norma. Nie je to tvoja vina. Dúfam, že po tomto viac v dome nezostaneš, Norma. Zbal sa a zmizni kam chceš, ale urob to čím skôr, pretože ani Fernando, ani ja ťa viac nechceme vidieť. Pôjdem. Ale zatiaľ nie, mama. Pretože to by znamenalo priznať svoju vinu. Ale ja som sa ničím neprevinila. Norma, strácam už trpezlivosť. Ja nikam nepôjdem. Ak sa mám za niečo zodpovedať, zostanem doma. Ja neutekám. Á, Bože, Oče náš, ktorý si na nich... Už je dobré, mama, neboj sa. Príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako by nebyla na zemi. Señora Fernanda Escandona? A kto ho volá? Á, áno. Dor Armando, ako sa máte? Nuž, bohužiaľ, mám pre vás veľmi zlú správu. Vášmu dobrému priateľovi sa stalo niečo vážne. Prosím vás, nestrašte ma. Povedzte mi, čo sa mu stalo. Bola to nehoda? No ale o akú nehodu išlo? A naozaj máš také príznaky? Ja som si vážne myslela, že sú to len také babské rečičky. Žiadne rečičky, tučniačik môj. To s tehotenskými chuťkami je fakt pravda. U mňa to síce len začína, ale aj také všetko hore nohami. To som nevedela, pretože nikdy som tehotná nebola, takže o tom nemám ani potuchy. Tak ma dobre počúvaj, milá panča. Odrazu sa cítim veľmi čudne. Celý deň cítim až takú zúfalú úzkosť. A predstav si toto. Pečené kura, akoby nič o 3. ráno. A to ti nie je všetko. Nikdy som nejedla čokoládu. A teraz chuť na ňu dostávam pravidelne nad ránom. No čo povieš? Miláčik? Armandito? Počula som ťa niečo hovoriť o nehode. Stalo sa niečo? Presne tak, Pepita. Ide o Fernanda. Vyzerá to, že je vo vážnom stave. Armando, Armando, hovor, prosím ťa. Povedz, čo sa stalo. Podľa toho, čo mi povedali, sa ho jeho bývalá manželka pokúsila zavraždiť a sotila ho z balkóna. Preboha, Armandito, čo nám to tu hovoríš? Veď to je príšerné. Viac raz som ho varoval, ale nechcel ma počúvať. Hovoril som, že ak chce žiť v pokoji, musí sa navždy zbaviť manželkyných cérušiek. Inak sú tie dievčiska schopné poslať ho aj do pekla, alebo kto ho vie, čo im ešte napadne. Nie. Neopovážte sa šíriť také nehanebné klebety. Pretože nie je pravda, že sa niekto pokúsil zabiť Fernanda. A ak to budete ďalej tvrdiť, vedzte, že také vážne obvinenie treba dokázať. Rozumiete? Ako služobníctvo nemáte žiadne právo miešať sa do našich súkromných životov. Sú to naše osobné záležitosti. Takže sa držte pekne na svojich miestach a ráčte zatvoriť zobáky, vy prekliaté súpiska. Aj keď sa vám to nebude ani trochu páčiť, nemienim mlčať. Pretože na rozdiel od vás, ja mám Dona Fernandita rada. Prvé, čo ste mali urobiť, bolo zavolať políciu, aby mohla vyšetriť tú údajnú, akože nehodu. Pretože nehoda to ani náhodou nebola. Carmela, Carmela, radšej nič nehovor, lebo sa môžeme ocitnúť v nebezpečí. Nezabúdaj, že stojíme pred možnými zločincami. Áno, zo mňa ešte len bude zločinec, ale len preto, aby som vás likvidoval, lebo vás tu viac nesiese mi po krysi. Frkliate súpiska, roztrhám vás na kusy, jedného za druhým, pôjdete do pekla, skončím s vami vyhávať chudavá, nedržím, ja vám ukážem. Prosím, pri všetkom, čo mi je sveté. Už máme dosť problémov s tým, čo sa stalo Fernandovi, stačilo. Nevšímajme si ešte aj týchto dvoch. Stačí. Preklínam tento vozík. Keby sa situácia nemala tak, že kvôli nemu sa môžete dostať do problémov. Jediné, čo by som si želal, by bolo, aby Fernando Escandon konečne skapal. Nech už zdochne ten podliak, nech už zdochne. Ale akože nech radšej zomrie, otec.
V žiadnom prípade. Prestaň už tárať nezmysly. Miguel má pravdu. Nemôžeš jej želať smrť. Naša mama je ešte mladá. Vždy to bola silná žena. Ale to iba navonok, chlapci moji. Inak má chudera v hlave zmetok. Veď ani len nevie, kde sa nachádza. Povedzte mi, na čo má človek žiť, ak je úplne bláznivý. Preto prosím Boha, aby si na ňu čoskoro spomenul a ušetril ju od takého trápenia. Lepšie, ak toľko nebudeš prosiť, lebo sú aj bláznivejší ako ona. Možno je bude trvať trochu dlhšie, kým sa uzdraví, ale skôr či neskôr sa vylieči otec. A bude sa musieť vrátiť aj do obchodu, aby ti robila spoločnosť tak, ako vždy. Nechcem vás nepokojovať, ale nerobte si ilúzie. Pretože vám poviem, že keď som za ňou bol, naposledy vyzerala zle. Človek nemusí byť ani mudrc, aby si uvedomil, že na takej choroby nie je liek. A nie je to skôr tak, že chceš mamu odpratať z cesty, aby si sa mohol zapliesť s Esperancou? Buď ticho! Ešte raz zopakuješ tú nehanebnosť a takú ti vylepím, že sa hneď naučíš rešpektovať svojho otca. Drzo a nevychovaný, rozumieš? Ale to je pravda. Nie sme slepí, aby sme si nevšimli, ako celý slintáš za tou mladou predávačkou. Veď sa na ňu dobre pozri. Už nevie, čo by urobila, aby sa zmocnila obchodu. Buď už ticho! A prestaň rozprávať nezmysly. Otec, nedochádza ti, že je to tak? Ty si snáď myslíš, že je s tebou, pretože si pekný a mladý? Tak sa choď pozrieť do zrkadla, aby si si uvedomil, že si už starý a škaredý. Nemôžeš sa takto správať. Nemáš v sebe trochu hanby? Aj ty buď ticho, paplu. Preboha, povie mi niekto, čo sa to tu deje. Filito, Macko, prečo sa hádaš so svojimi synmi? Ako by som sa nemal hádať? Veď za mnou takmer vôbec nechodia a keď prídu, tak ma len urážajú. Mali by ste bývať niekde ďaleko a nechodiť sem, aby som z vás nedostal infarkt. No tak, nekrič toľko. Upokoj sa, Filito. Upokoj sa. Prečo mi radšej nepomôže so zákazníkmi? Pozri, koľko je tu ľudí a blíži sa záverečná. Upokoj sa. Dobre? No tak, nerozčuluj sa, dobre? No, ešte sa toho pováži poprieť, nehanebník jeden. Na to nemá žiadne právo, bratík, žiadne. Mama sa vráti a všetko dá zase do poriadku. Možno nám ju Oskar pomôže dostať z kliniky. Takto sa správať nemôže, to teda nie. Veľmi sa hanbíme, že ťa obťažujeme tak neskoro, Oskar. Ide totiž o neodkladnú záležitosť. Nemôžeme čakať. S tým si nerobte starosti, chlapci. Keď ide o mamu a je to súrne, treba veci riešiť čo najskôr, nie? A čo povedal lekár, keď ste boli za ňou naposledy? Že ju tie predstavy stále držia. Nevie triediť myšlienky. A nerozlišuje medzi skutočnosťou a fantáziou. Ja neviem, chlapci. Ale ak to má doňa Hortensia ešte stále popletené, nie dočom. Ako si predstavujete, že ju odtiaľ dostanete, ak nie je zdravá? Áno, súhlasím s Oskarom. Podľa mňa by ste jej tým dosť ublížili, preto si myslím, že najlepšie bude, ak ju tam necháte. Aspoň dokiaľ ju lekári neprepustia. Ide však o to, že kým je ona tam, otec to zneužíva na to, aby ju vymenil za inú. To je nespravodlivé. A keď našu mamu prepustia zo sanatória, kam pôjde? Ak on si medzi tým nájde mladšiu? Podľa mňa naša mama nie je blázon. Bude lepšie, keď ju pustia, a keď sa znovu bude starať o dom a o stánok. Ty si čo myslíš, Zlatko? Ja si myslím, že najlepšie by bolo ju navštíviť, nie? Aby sme videli, či je v stave vrátiť sa. Pôjdeme s nimi, miláčik. Počuli ste, chlapci? Navštívime ju a ak je na tom dobre, pôjdeme za lekárom a presvedčíme ho, aby ju pustili. Ste naozaj dobrí a chápaví ľudia. Obidvom vám budeme do smrti zaviazaní. Poďme. Dobre, tak si v pokoji vychutnaj kúpeľ. A prepáč, že sme toľko vyrušovali. S dovolením. S dovolením. Len choďte. Poď už. Nie, senior. Myslím, že je najvyšší čas ísť zvaň von, lebo inak prechladneš. Nič sa mi nestane, ak mi budeš robiť spoločnosť. Nie. Ani o tom nesnívaj. Pusinku. Nie, Zlatko. Nechcem ísť do vody, ja už vôbec nie teraz. Pusinku, chcem pusu. A nie, sem? Jednu pusinku sem, len jednu pusu, nič viac počem, láska moja. Oskar, pozri sa, prečo si to spravil. Aby som ťa presvedčil, pretože nemienim ísť skôr ako o pár hodín a nechcem tu už zostať sám. Tak na to zabudni. Počem, láska moja, nebuď taká, veď už si tu. No, ostaneš, ne? Myšička. Pozri sa celá. Pusinku. Ešte stále chceš vyjsť, ne? Tešíš sa, že si vyhral, však vždy dosiahneš svoje.
Dobre, ale keď budeme v našom vlastnom dome, nebudeme mať takú veľkú vaňu, ako je táto. Máš pravdu, budeme mať veľký bazén a len pre nás dvoch. To ti sľubujem, Žička moja. Pusu pre mňa, pusu pre teba. Takže, počku mne bližšie. Ale pozri. Voda je ešte teplúčka. Dnes večer chceš ísť von? Áno, volala Sarita, ideme na večer. Ale nejdeš zase do toho klubu, však nie. Ani nápad. Myslíš, že chcem stretnúť Koronada a jeho šibnutú ženu? Nie. A čo ty? Ja? Ďalšia noc bez toho, aby som bol s Normou. Juan. V pohode, budem doma. Keď ide Sarita s tebou, von nemá kto zostať s malým. Čau, braček. Bola by som radšej, keby ste sa nepridali. Ale ak sa nemôžete nájsť inokedy, radšej odídem s dovolením. Nemusíš sa obávať, Gabriela. Neprišli sme s úmyslom robiť ti napriek. Ak si želáš večerať o samote, s radosťou ťa o samote necháme. Nemienime ťa zdržať pridlho, mama. Len chceme vedieť, ako sa má Fernando. Nebuďte takí pokrytci. Na čo sa pýtate, keď vám na ňom ani trochu nezáleží? V tom sa mýliš. Jasné, že na ňom záleží. Pretože keby ten prašivý podliak čírom náhodou zomrel, vy dve, seniory, by ste boli schopné z toho obviňovať Normu. Lenže Fernando nezomrie. Prestaňte sa nádejať. Pretože vďaka Bohu sa už pomaly zotavuje. A nebojte sa. Nikoho tento raz viniť nebudeme. Fernando sa rozhodol, že nepodnikne žiadne kroky, aby ťa označil za priamu vinníčku. To by bolo celkom zbytočné. Pretože on veľmi dobre vie, že nie som vinná za to, čo sa stalo. Ak sa tu má niekto sťažovať, som to ja, mama. Počkaj. No tak počkaj. Mám od neho odkaz. Chce, aby si ho šla pozrieť, pretože ti chce niečo povedať. Čo? Zbláznila si sa? A ty si myslíš, že za ním pôjdem po tom všetkom, čo sa odohralo? To je minimum, čo môžeš spraviť po tom, čo sa stalo. Je tvojou povinnosťou vyhovieť mu, Norma. Gabriela, Gabriela. Odneste ten tanier, Carmela. Už ma prešla chuť. Ďakujem za starostlivosť, ale nemuseli ste sa obťažovať až sem. Viem, že ste v bare vyťažení, máte tam veľa práce. Fernando, bar a všetko ostatné môže počkať, ale priateľ ako si ty, nie. Len čo sme sa dozvedeli o tej nehode, zisťovali sme, kde ležíš, skoro sme ťa nenašli. Robili sme si o teba starosti, Fernando. Báli sme sa najhoršieho. Je pravda, že Norma Elizondová ťa chcela zabiť? Nechcem na tú tému teraz hovoriť. V poriadku, v poriadku. Ak nechceš, nespomínajme to. Ale znova ti hovorím, aj keď sa budem opakovať ako stará platňa. Fernando, ak si chceš upevniť pozíciu ako Gabrielin manžela pán Haciendy Elizondovcov, budeš sa musieť čím skôr zbaviť tých dvoch dievčat, lebo pre teba sú obrovskou prekážkou. Tom s Armandom súhlasím. Fernando, na čo čakáš? Prečo tie tri nepošleš do horúcich pekiel? Vari, ti nestačí, čo spravila Norma? Fernando, veď sa ti vysmiala. Podviedla ťa rovno pred očami a nikoho sa na nič nepýtala. A teraz, keď si vzal jej mamu, ťa chce zabiť? To je vrchol. Veľmi mi ublížili, to je pravda. Ale veď ja im to spočítam aj s úrokmi. Zaplatia mi jedna po druhej. Za každé slovo, každú urážku. Aj krvou, ak to bude treba. Táto nehoda mi hrá do kariet. Nemienim sa zastaviť pred ničím.
Vyzerá to tak, že ako Sarita, tak aj Norma sú ochotní vyhlásiť ti vojnu tým, že ostanú žiť u Gabriely. Namiesto toho, aby odišli za milencami. Ak trvajú na tom, že haciendu neopustia, tým horšie pre ne. Oľutujú, že neutiekli, kým na to mali ešte čas. To ti garantujem. Ďakujem. Po všetkom, čo sa stalo, je nebezpečné, aby tam ostala čo i len minútu. Musí sa okamžite presťahovať k nám. Nechápem, na čo tam Norma ešte čaká. Nie, láska, to nespraví, na to zabudni. Vieš, že teraz musí Fernandovi čeliť viac ako predtým. Zlatko, miláčik, situácia je nebezpečná, ani ty by si nemala ostať v dome svojej matky. Ale pochop, že nie je pre mňa ľahké opustiť. Ale na čo čakáte, kým si neuvedomíte, že máme prekážate? Ona vás nechce mať pri sebe. Jediné, na čom Gabriele záleží, je Fernando Escandon a nikto iný ju nezaujíma. Dobre, áno, dobre, v tomto máš pravdu. Ale som si istá, že môžeme urobiť ešte posledný pokus, posledný, aby sme máme ukázali, kto je v skutočnosti Fernando Escandon. Sarita, prosím ťa, ak ho doteraz neprekúkla, už sa jej to nepodarí. A keď sa Juan dozvie, aké veci sa dejú vo vašom dome, okamžite pôjde po Normu a syna. Nie, snáď mu to nepovieš. A myslíš, že budem pred ním mlčať? Takže nemám bratovi nič hovoriť? Ale nie, miláčik. Nie, veď ja sa ti zdôverujem práve preto, že nechcem, aby si mu to hovoril. A tiež preto, že Norma... Pochop to, prosím ťa, Norma nechce, aby sa trápil. Pozri, to chápem, ale niečo si musíme vyjasniť. Ak sa táto situácia ešte viac vyhrotí, nebudem ďalej mlčať. Poviem Juanovi o všetkom, čo sa deje vo vašom dome. A on sa už zariadí, ako uzná za vhodné. Áno, áno, Juan sa z toho aj zblázni. Áno. O tom nepochybuj. Ale ani Oskar, ani ja mu už nebudeme brániť v plánoch. Norma, stále nemôžem uveriť, že ideš navštíviť toho podliaka. A len z toho dôvodu, že senior si to tak praje. Nie. Ja to musím urobiť. Starý otec, aj keď nechcem, musím sa mu postaviť. Takže hneď ráno idem do nemocnice. Nehovor mi, že nemáš obavy, že by ti mohol nejako ublížiť. Čo mi už môže urobiť v stave, v akom sa nachádza, ha? Ten zlosin je taký nevyspytateľný, že je schopný urobiť čokoľvek. Áno. Áno, starý otec, možno máš pravdu, možno je Fernando zlý človek, ale... Ale aj tak môžem ďakovať Bohu, že sa pri tom desivom páde z terasy nezabil. A nepoznáš to príslovie, že zlá bylina, tá nikdy nevyhnie? Každý človek by sa bol na jeho mieste zlomil na trikrát, ale senior nie, on ostal pri živote, aby mohol nás všetkých ďalej ničiť. Čo nás ešte čaká... Bože môj. Nie. Čo sa deje? Starý otec, to je Juan. Juan? Myslíš, že už vie o tom, čo sa tu stalo? Nechápem, ako sa vám podarilo prejsť cez strážnika na vstupe. Ale odtiaľ to sa ďalej nepohnete, lebo vám to nedovolím, Juan Reyes. Zavolajte prosím Normu, potrebujem s ňou hovoriť. Nemám žiaden dôvod niekoho volať. A už vôbec nie v neprítomnosti patróna haciendy. Mne fuk, že ten pandrlák nie je doma, ale nevadí, ak nechcete, nevolajte ju. No tak moment. Pôjdem si po ňu sám. Ak nechcete mať problémy, radšej zase vyskočte na svojho koňa a odsválajte preč. Bude lepšie, ak tú pušku skloníte, inak za seba neručím. Vypadnite odtiaľto. Nemáte právo chodiť do tohto domu. Zmiznite!
Radšej už mlčte a prestaňte sa mi vyhrážať, šašo počmaraný. Zmiznite mi z očí. Zmiznite, čo nepočujete! Haló? Je mi veľmi ľúto, ale Fernando s vami dnes nemôže hrať. Leží v nemocnici. Idioti. Viem, že nie je opatrné chodiť k vám, Norman. Ale čo mám robiť? Povedz. Keď nie si pri mne, nemám pokoj. Miláčik, prosím ťa, nechcem, aby si sa dostal do ďalších problémov. To je všetko. Dnes po obede som mal takú predtuchu. Zdalo sa mi, že sa v tomto dome deje niečo zlé a pocítil som potrebu prísť za tebou. Všetko je vlastne po starom. Áno. Nemusíš sa znepokojovať. Tak mi povedz, prečo Malcolm povedal a prečo zdôraznil, že Escando nie je doma. Čo je s ním? Ide len o to, že Fernando dnes utrpel úraz. Pošmykol sa na schodoch a spadol. Vyzerá to, že sa silno udrel. Je to vážne? Nie, myslím, že jeho stav je stabilizovaný. Norman. Máš s tým niečo spoločné? Nie, nie, miláčik, ako ti to napadlo? Vôbec nie. Haló? To ste vy, Gabriela? Ste to vy? Kto je to? Kto volá? Je nutné, aby som sa predstavila. Tu vaša najlepšia priateľka. A hlavne dobrá priateľka Fernandita, vášho muža. Už viem, čo sa mu stalo a je mi to ľúto. Odkážte mu, prosím, že mu prajem skoré uzdravenie. A Gabi, drahá, prosím vás, potrestajte vašu neposlušnú dcéru. Tú odpornú kreatúru, Normu Ellisondovú. Pretože ak jej neukážete, kam patrí, nedivte sa potom, že vás bude neustále ohrozovať v osobnom živote. Poriadne, Pedro, poriadne ju ešte prežente. Nech sa zadýcha, krásavica. Nech sa zadýcha, musí znižiť motnosť. No. Musí zhodiť, akože sa volám Juan Reyes. No. Ja! Čo sa deje? Ublížili ste si? Počkajte. Zase to prekliaté rameno. Postarajte sa o kone. Ak sa necítite v stave pracovať, Olegario, oddychnite si. Choďte k lekárovi. Choďte. Už som bol v poriadku. Ale znova ma to začalo bolieť. Ach, človeče, musí to vidieť doktor. Možno ju máte v takom stave, že ju treba zrentgenovať. Nepodceňujte to, Olegario. So zdravím sa nezahráva. Keď si pomyslím, že za to vďačím prekliatému Escantonovi. Ten chlap si zgustol, keď do mňa kopal. Teraz vám niečo poviem. Ak vás to aspoň trochu uteší, ten sukin syn leží polámaný v nemocnici. Mal nejaký úraz. Mal úraz? Čo presne sa mu stalo? Veľa neviem. Norma mi povedala, že zletel zo schodov. Do nemocnice ho musela odviesť sanitka.
Takže ako vidíte, ten, kto v živote činí zle, odniekiaľ sa trestu dočká. Ten chlap mi je toho veľa dlžný. Nie je pre neho dostatočného trestu. Nenávidím toho podliaka. Neodpočiniem si, kým mi všetko nesplatí. Raz určite. Je ti takto dobre, alebo ti mám dať ďalší vankúš? Ach, tak je to dobré. Aspoň na teraz, pretože od takých 10 minút už nevydržím od únavy a budem musieť nejako zmeniť polohu. Ešte ťa ten chrbát bolí. Ako 100 čertov. Aj keď musím byť vďačný, že som si pri tom páde nezranil chrbticu. Fernando, teraz mi už môžeš povedať, čo sa stalo. Gabriela, prosím ťa. Veď ma pochop, Fernando. Potrebujem vedieť, čo sa stalo, aby som sa mohla rozhodnúť, čo urobím s Normou. Nemôže to zostať len tak. Ak je za tvoj stav zodpovedná, zaslúži si spravodlivý trest, aj keď je to moja dcéra. Nestoj tam pri dverách, poď k nám bližšie. Mama povedala, že chceš so mnou hovoriť. Hm? Počúvam. Môžeš nás na chvíľu nechať samých, prosím ťa? Áno, môžem vás nechať so seniorou o samote, ale prosím vás, dávajte na ňu dobrý pozor. A prečo je vždy taká tichá, keď ju prídem navštíviť? Pred pár dňami si lekári všimli, že sa jej pohoršilo. A chceli jej zakázať aj návštevy. Ale mne sa zdá, že je celkom normálna. Plním si len povinnosť a informujem vás. Takže, ak by sa náhodou niečo stalo, prosím vás, hneď ma zavolajte. Posaďte sa, doňa Hortenzia, poď. Poď, mama, tu si sadneme. Netešíš sa, že sme prišli? Pozri, je tu Oskar. Pamätáš sa? Doňa Hortensia, na moju dušu ani ste sa nezmenili. Poviem vám, že vyzeráte rovnako dobre ako predtým. Viem si vás živo predstaviť, ako zasa predávate v stánku. A Filemon? On ma nepríde navštíviť? Nie, dnes nemohol prísť, mama. Musí sa starať o obchod. A okrem toho bol tu nedávno, či nie? Áno, bol. A? Prišiel a celý čas sa tak divne pozeral. Povedal, že ma viac nechce vidieť. Nechce ma viac vidieť. Upokojte sa, neplačte, doňa Hortensia. Nie, že by vás nechcel vidieť, je zaneprázdnený. Nebojte sa, vám sa čoskoro polepší a budete zasa spolu. A už sa od neho nikdy neodlúčite. Uvidíte. Upokojte sa. Máte veľmi pekný úsmev. A ako sa voláte, seniorita? To je Chimena, mama. Oskarová manželka, nepamätáš sa? Tí, čo mali pekáreň blízko tržnice. Bol som im za svedka na svadbe, keď sa potajme zobrali. Spomínaš si? Chimena? Nepamätáte si Chimenu? Chimenu Elisondovú, doňa Hortensia. Hm? To je ona? Áno. Elisondová? Ona má niečo spoločné so starým Elisondom? Áno? S tým starým smilníkom, ktorý zneužíval Líbiu? Kvôli ktorému sa chudierka hodila z mosta, áno? Nie, nie, upokojte sa, doňa Hortensia. Na také čosi nemyslíte. No, nerozčilujte sa. Nie. Mama, upokojte sa. Líbia Rysová sa vrátila. Vrátila sa, aby som jej zaplatila za to, že som ju doviedla do domu toho chlipníka. Nie, mama, to nie je. Skúša, Hortensia, počkajte. Líbia Rysová. Mama, prosím ťa. Doňa Hortensia. Mama, počkajte, doňa Hortensia, upokojte sa, prosím vás. Nie. Počkajte, stojte, doňa Hortensia. Upokojte sa, prosím vás. Doňa Hortensia. Nechajte ma, pustite ma. Nezaobchádzajte, skúšaj. Mama, už tu, mama, odpokoj sa, pustite ma. Pustite ma. Dobre, len pokoj. Nedržte ju tak silno. Zaobchádzajte s ňou opatrnejšie. Prosím vás. Musíš byť dosť sklamaná, že som si nezlomil väzy, Norma.
Už si sa chystala spievať nad mojim hrobom. Ani v takejto chvíli neprestaneš vymýšľať hlúposti? Chceš niečo počuť? Pre tvoju informáciu. Nevyžívam sa v cudzom nešťastí, ako som to mohla vidieť u teba. Tentoraz si sa pre istotu rozhodla mlčať. Nebežala si za Gabrielou, aby si jej povedala, že som sa ťa pokúsil zneužiť. Bolo by mi to niečo platné? Ty sám dobre vieš, že si moju matku poriadne zaslepil. Presne tak. A chcem, aby si si uvedomila ešte niečo. S tebou som neskončil, drahá. A táto nehoda mi nezabráni, aby som sa k tebe správal, ako si zaslúžiš. Na toto si si ma dal zavolať. Aby si sa mi naďalej vyhrážal. No, ja ťa chcem len vystrihať pred tým, čo sa môže stať, ak nevypadneš. Prisám ti, že na budúce to nebudem ja, kto z toho vyjde ako poškodený, pretože s tebou urobím, čo sa mi len zachce. A nebudem mať ani najmenšie zľutovanie. To mi ver. Aha, no. Už umieram od strachu z toľkých vyhrážok, ktorými sa tu oháňaš. Mala by si byť vďačná, že ťa vystriham, ty hlupaňa. Ha? Ak ťa ešte nájdem na haciende v deň, keď ma odtiaľ to prepustia, neručím za to, čo sa môže stať. Som pripravený na najhoršie, Norma. A nehovorím len o tebe, ale aj o tvojom synovi. Aj on si to poriadne zlízne. Počuješ ma? Prosím, ale strašne sa mi chce plakať po tom, čo som videl svoju mamu v takom zúboženom stave. Ak to vzalo nás, čo nie sme jej rodina, ako ťažko to potom prežívaš ty, človeče. Áno, úprimne som verila, že je na tom lepšie. Ale je isté, že doňa Hortensia to nemá v hlave v poriadku. Nebola na tom až tak zle. Bože, odpusť mi, ale niečo sa mi nezdá. Na tej otcovej návšteve. Po tom, čo sa videli a rozprávali, jej stav sa zhorší. Ale tým si nemôžeš byť taký istý, Manolo. Prečo by jej Don Filemon robil zle? Veď je to jej manžel, pre Boha. Možno, že slintá po inej žene, ale nemyslím si, že by bol schopný mame ublížiť. Nie. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Človek nikdy nevie, Oskar. Tak či tak, v takomto stave sa nám Doňu Hortensiu zo sanatória dostať nepodarí. To teda nie. Bude tam musieť zostať, ani Boh nevie dokedy. A naozaj, drahý Manolo, vieš, je nám to obom úprimne ľúto. Nezostáva nám nič iné, len dúfať. Snáď sa to zlepší. Máme ešte niečo urobiť, senior? Zatiaľ nie, chlapec. Sa už vrátila? Hovorila si s tým chlapom? Áno. Áno, starý otec. A Mali s tebou nie je? Nie je. Ani u mňa nebol. Musí byť vo vašej izbe. Nie.
Nie, ani v izbe nie je. Bože môj. Akože nie je, si istá? Nie je tam. Kam mohol zmiznúť môj pravnúčik, preboha? Hej, hej, hej! Malý moment! Kam idete? Povedzte, kam ste odviedli môjho syna? Prepáčte, seniora, ale čo sa nás to pýtate? Presne to, čo ste aj počuli. Nie ste predsa hluchí. Tak ešte raz, kde je Juan David? Zaujímavé. Nedovolili ste nám ani len vojsť do vašich izieb. A už vôbec nie do izby toho malého úsmrkanca. A odrazu chcete, aby sme vám o ňom podávali správy? Nič nevieme, nie je to naša vec. Nevideli sme ho a ani nemáme najmenšiu chuť sa s ním zaoberať. Neutekajte preč! Vráťte sa späť, musíte nám povedať, kde ho máte, kde je, kam ste ho dali. Ale kto tu, prosím vás, uteká a čo to vlastne chcete vedieť? Pochopte to, senior. Nie sme pestúnky vášho syna, ani nie sme za neho v žiadnom prípade zodpovední. Nie je ani so starým otcom, nie je ani v mojej izbe. A nemyslím si, že je v izbe mojej mamy, pretože nie je doma, takže sa pýtam, kde je. Pohľadajte ho. Pretože určite sa niekde ukryl. Ten malý je neposedný ako 100 čertov. Veľmi ľahko sa mohol vytratiť. Musíte na ňo dávať pozor, lebo ak nebudete opatrná, môže spadnúť dolu schodmi. Buďte ticho, tak nehovorte. No dobre, ale je to pravda. Pretože veľká väčšina úmrtí a smrteľných úrazov detí sa odohráva doma. Kvôli nedbanlivosti rodičov. Tak kam ste dali môjho syna? Nikto nevie, kde je Juan David. Nikto nevie, kde je Juan David. Áno, dobre, upokoj sa. Áno. Je v mojej izbe. Si pokojná. Vidíte? Čo som vám hovoril? Buďte ticho! Zatvorte zobáky, krvilačné súpiska! A ešte si dovolia tvrdiť, že tá ženská nie je blázon. Veď tá chudera má v hlave úplný zmetok. O tom už ani chvíľu nepochybujem, Malcolm. To nie je všetko, Carmela. Je zodpovedná za to, čo sa stalo Donovi Fernandovi. A samozrejme, že to nebola náhoda. Sotila ho z balkóna s úmyslom zabiť ho. Je to tak. Ale nepodarilo sa jej to. Vidíš? Vyzerá ako šialená hysterka. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.